Zdá sa, že máme konečne jar. Slnečko svieti, dni sa predĺžujú. Mali by sme sa porozprávať. Poďme na to. Tak sme opäť v Bojeli a môžeme sa pozrieť na nejakých pomocníkov, bez ktorých sa v záhrade určite nezaobídete. Nie. Čím nám začínajú záhradné práce? Ovocné stromy, Sa musia strihať. vinič. Máme tu základné nožnice, to sú tieto úplne najobyčajnejšie, každopádne odvedú prácu samozrejme takisto dobre ako ostatné, ale nie sú, čo sa týka kvality až tak na tej úrovni ako napríklad profesionálne nožnice od Hofgartenu alebo od Felka. Máme možnosť mať klasické nožničky do ruky, alebo potom sú nožničky, s ktorými dosiahneme vyššie a ešte dokonca aj teleskopické nožnice. Líšia sa vlastne použitím sú na suché konáre, takisto sú potom použitím na mladšie stromčeky. Hej, alebo prípadne už keby sme chceli strihať niečo alternatívne, môžeme strihať živé ploty, trávičku, všetko čo sa dá postrihať, na všetko máme nožnice. Dobre. A keď je niekto krpatý ako ja? Máme teleskopické nožnice na také vyššie a menej dostupné plochy. Krásne, dlhé, veľké, jednoduchým pohybom, zacvaknú, stromček do konáre prebehu pár sekúnd. A dá sa to rozťahnuť? Táto verzia je do 2 metrov, retraktabilná a na druhú stranu máme 4-metrovú verziu. Tá je ešte väčšia, čiže dá sa samozrejme roztiahnuť. Čo sa týka týchto nožníc, využívajú sa hlavne na tie domáce použitia, potom sú tu píly, ktoré dokážu urobiť robotu rýchlejšie s menšou námahou. Tiež sa dajú kúpiť aj na predĺžovacích tyčiach. Dobre, a čo keď je niekto príliš lenivý, alebo má nejaký problém s rukami? Ono v tej lenivosti problém nevidím, skôr bude ten problém s tými rukami, keďže niektorí ľudia majú aj zdravotné problémy, aj iné problémy iného charakteru, môžu využívať aj nožnice akumulátorové. Hej. V tomto prípade by som dal do popredia značku Texas. Majú 16,8V systém, používajú sa aj s jednou batériou, alebo respektíve môžete kúpiť s 2 batériami, alebo úplne bez batérií, keď už nejaké batérie od Texasu máte. Tedy je tá cena atraktívnejšia. Potom máme verziu štýlky. Štýl AESA 20, ktorá však nedisponuje všetkým tým, čo disponuje Texas, nakoľko štýlka používa trošku slabšie batérie a nemá ochranu prstov. Kdežto, keď sa vrátime späť tomuto Texasu, má technológiu ochrany prstov, znamená, ako náhle máte prst na spúšti a dotkne sa vám čepel, či vrchná, či spodná vašeho druhého prsta, prejde statická energia a zastaví vám čepel. Nepostrihate si prsty, je to veľa bezpečnejšie. Vieme to vyskúšať? Vieme to vyskúšať. Zoberiem si batériu do stroja, optimálne takú, čo je nabitá. Nabitie batérie si vieme potom zistiť, keď vložíme baterku dnu, zapneme ju, keď nebude svietiť, vybitá. Dáme si druhú, využijeme túto, táto svieti, pekne nabitá. Teraz máme otvorené na najmenšom štepele, vieme si zmeniť veľkosť štepely, hej, a vieme, teraz nebude reagovať na prst, teraz reaguje na prst, hej. Takže... Ja som myslel, že tam strčíte pazúra. Mám ich dosť, ale nebudem riskovať. Každopádne je to proti tomu, aby sa stala takáto vec, že vám odstrihne prsty alebo niečo podobné, chránené. Hej, pekne počujete ten zvuk. Čo sa týka šírky záberu, je vynikajúca možnosť si to pekne zregulovať, lebo keď chcete takéto jednoduché konáriky... Ide to šikovnejšie. Ide to šikovnejšie a nemusíte namáhať celý systém, aby sa otvoril takto doplná stále, hej. Keď chceme zatvoriť stroj, podržíme baterku, respektíve spínač. Teraz sa nám otvorila, teraz zaťukla, už zatvorená. Vyťahneme batériu, nožice sú pripravené na to, aby sa mohli odložiť naspäť. A čo je Texas za značku? Je to dánska spoločnosť, predajú viac menej dosť kvalitné stroje v pomere ceny a kvality. Oni predávajú takisto aj rotavátory, takisto predávajú záhradné traktory, všetko, čo potrebujete na záhradu, viete kúpiť u nich.
Firma Brele je výhradný dovozca, takže vďaka nim máme tú značku Texas na Slovensku. A čo som čítal, tak oni koľko? Vyše 50 rokov fungujú. 50, 60. Firma Texas môže tak. No. Dobre, čo ešte oni vyrábajú tak zhruba? Firma Texas? Takisto sú tu potom kultivátory, ako som spomínal, záhradné kosačky, rotavátory, prezdušovače trávnika. Všetku vlastne tú techniku, ktorú reálne potrebujete na záhrade, tak všetku viete kúpiť u nich. A čo pílky? Čo sa týka píliek, napríklad od Wolfgartenu, máme viacero typov, ktoré si môže zákazník vybrať. Máme tu túto 145, čo je najmenší model, na také maličké konáriky veľmi vhodný. Alebo to máme potom väčšiu pílku, 275, ktorá už prichádza aj z puzu na opasok. Veľmi vhodné preto, aby sa ľahko dala prepravovať. Následne máme pílku 370, ktorá sa už dá použiť aj klasicky do ruky, alebo tu máme systém teleskopického uchytenia, alebo tu môžeme uchytiť vlastne túto pílku na klasický nástroj od Wolfgartenu, ktorý je kompatibilný buď takýto oceľový, hliníkový, alebo potom môžeme dať na drevený. Najoptimálnejšie je však si k tejto pílke kúpiť krásne teleskopické predĺženie do 4 metrov, dosiahnete naozaj vysoko, alebo na diaľku, ako len budete potrebovať. Je to retraktabilný systém, pekne si to viete stiahnuť, nakoľko potrebujete, nemusíte sa báť, že by vám to na niečo nevyhovovalo. Alebo to úplne zatvoríte. Hej, teraz máte najkratšie. Alebo si môžete kľudne tom aj dať von. Túto pílu môžete píliť klasicky, bez predĺženia. Čo sa týka výrobcov, máme napríklad výrobcu Štýl, ktorý ponúka už motorizované verzie píliek. To znamená, že nemusíte sa trápiť klasicky s ručnými pílkami, ale môžete využívať výhody elektromotoru. Štýl GTA 26, alebo prípadne novinka na trhu Štýl GTA 40. Vyšla minulého roku. Je to kvalitnejšia verzia 26, silnejšia verzia 26, s tým, že si tu krásne môžete už dávať mazivo na reťaz. Pri klasickej 26 máme už ten zvyk, že pri každom pílení konáru si musíte reťaz namazať manuálne. Obrovská výhoda 26 oproti 40 je však to, že sa dokáže použiť na teleskop, respektíve na predĺžovacú tyč, ktorá dokáže predĺžiť váš... čo to je? Váš dosah až o 150 cm, áno. Takže klasicky môžete na túto 40 používať iba obyčajné batérie AS2, takisto ako môžete používať AS2 aj na nožnice a aj na túto obyčajnú GTA 26. Na druhú stranu GTA 40 potrebuje dve batérie. Bez obidvoch batérií fungovať nebude. Ten Texas má tiež takéto pílky? Texas... Lebo samozrejme ako treba brať do úvahy, že mať od 3 výrobcov stroje s 3 akumulátormi rôznymi. Treba to brať do úvahy, avšak na druhú stranu by som sa držal, čo sa týka týchto píliek, skôr pri tej štýlke. Aha. Lebo štýlka má, čo sa týka píl, najlepšie píly na svete. To môžem povedať bez jediného problému, s tým, že najbližší vlastne jej konkurent môže byť Husqvarna alebo Echo. Čiže aby som sa držal pri týchto pílkach určite v štýlke. Dobre, čiže keď takéto menšie náradie, tak možno teda ozaj... Čo sa týka píliek, určite štýlku. A radšej tú kvalitu úplne overenú. Overenú kvalitu, dlhoročné skúsenosti a ďalšia vec, najpodstatnejšia pre každého, náhradné diely sú vždy k dispozícii. Áno. Hej, buď sa dajú zohnať aj na 25-ročný stroj, alebo sú k dispozícii hneď na teréne. K ovocným drevinám a vinohradom samozrejme patrí aj nejaká ochrana, tak sa môžeme na niečo pozrieť. Čo by ste nám odporúčili, slečná, pani, mladá? Na jar určite je základ predjarný postrek proti prezimujúcim škodcom. Máme ho v rôznych baleniach, dôležité je vlastne aplikovať ho v správnej časti. Predjarný postrek by sa mal aplikovať približne v tejto fáze rastu stromu. Je dôležité, aby sme to neurýchlili, pretože škodci vlastne prezimovávajú v tejto časti, ktorá pokiaľ nie je otvorená, striekame v podstate zbytočne. Čiže pokiaľ sa tie púčiky ešte nezačínajú otvárať pomaličky, tak je úplne zbytočný. Presne tak. A to platí aj pre ovocné dreviny, aj pre vinič. A prípadne, ak by mal niekto záujem o ekologickú ochranu, tak máme čisto olejnatý vlastne biologický.
tiež sa dá použiť. No a na tieto ten prediárny je škvrny. vlastne tiež dvojzložkový. Áno, je dvojzložkový, ale je tam aj tá chemická zložka. Vlastne, keby chceme čisto prírodne, lebo veľa ľudí už v dnešnej dobe zaujíma čisto biologické, tak vlastne vieme použiť toto. Potom je dôležité ochrániť proti hubovým chorobám, napríklad hlavne broskyne, proti kučeravitosti. Na to máme šampión alebo kuproxat v tekutej forme. Tu máme šampión, tu máme kuproxat a teraz vlastne taká staronová novinka sa vrátil postrek Silit, veľmi dobrý proti tej kučeravitosti broskyn práve. To je teraz tiež hodné striekať. A to sú všetko mednaté prípravky. Áno. A ešte netreba opominúť moniliózu kostkovín. Čiže marhule. Áno, to je veľký Marhule problém. aj čerešne? Aj čerešne, jasné. Všetky kostkoviny. Áno, tak minulý rok bol na toto veľmi zlý, tak asi by to stálo za zváženie samozrejme. A ošetrenie rán po reze. Presne tak. Čiže maličké sa nemusia až tak riešiť, ale určite tie väčšie rany je vhodné ošetriť nejakým balzamom štepárskym alebo voskom. Áno. Na to máme balzamy takto, v klasickej forme, že ich natriete nejakou špachtlou, alebo máme takéto modernejšie, niečo ako také vosky na topánky bývajú. To je fajn na také menšie áno. zásahy. S takou penou, alebo už je aj s takými štetinkami. S tým sa veľmi dobre pracuje, to odporúčam. Vynikajúco. Takže keď človek nezanedbá tieto veci, tak ho čaká veľká úroda bohatá zdravých plodov. a nezdanená. Presne. A teraz sa môžeme vrhnúť na trávniky. Pri jarnej úprave trávnikov musíme považovať nad tým, že treba urobiť tú jarnú vertikutáciu. Najprv vyčesanie a potom, keď už je teplejšie, aj tú vertikutáciu. Nikdy nerobiť vertikutáciu, keď je menej ako 15 stupňov v noci cez deň, hej. Takže treba mať teplo, lebo tu trávnik sa strašne zoslabí tým pádom a keď im začne mrznúť, tak riskujeme poškodenie trávnika. No? Jasné, ako je hlúposť robiť vo februári, na konci februára alebo v prvej polovici marca čokoľvek s trávnikom, keď, tak možno začať kosiť. Áno. Pokiaľ začne rásť. Pokiaľ začne rásť. Aktuálne na západe máme na to podmienky, že by mohla začať rásť. Slniečko máme veľkú pôdu, takže môže začať rásť už teraz. Áno. Takže tú prvú vec, čo musíme spraviť, použijeme takýto pružnový valček, vyčešeme si trávniček a následne potom, keď už bude to hodnejšie počasie, tak už môžeme robiť klasickú aj v úvodzovkách hĺbkovú vertikutáciu s prerezávacími nožmi. Čiže toto je pružinový na vyčesávanie. A na vyčesávanie. A potom máme klasický nožový. Hej, tento tvrdší. Takýto tvrdší, takýto väčší, s tým, že on sa dostane do tej zeme bez jediného problému. Zastavíte si výšku. Je to také jednotlivé. Každý jeden vertikutátor má nastavenie výšky inak. Tuto máme napríklad na tejto strane, mení sa výška prehadzovaním, klasický, hej. Potom tu máme vertikutátor, kde sa mení výška točení kolieska. Každý má to svoje preferencie. Takže to je vždycky na zákazníkovi, že čo si zvolí, čo mu je záleží od modelu, samozrejme tieto dva, tie sú elektrické na nejaké menšie plochy. Áno. A takisto ešte vhodné poznamenať to, že dosť dôležité je aj veľkosť koliesok, či sú rovnako veľké, či nie, lebo keď máte nerovný trávniček, máte zadu nízke kolieska, tak sa môže stať to, že spadnete do nejakej jamy a urobíte si strašné prehlbenie do toho trávnika, hej, nože sa zaberú a poškodíte si trávniček, áno. Ale zase ten trávniček sa spamätá. Keď sa niečo také stane, netreba si z toho robiť ťažkú hlavu. Tak. Ale je úplne najoptimálnejšie potom ísť do koliesok, čo sú rovnaké veľkosti, vtedy je minimalizované toto riziko. Dobre. K elektrickým samozrejme patria už aj benzínové potom. Elektrika je pre takých domácich užívateľov, čo nechcú riešiť opravu karburátorov, riešiť servisné intervály a podobné veci. Benzínové vertikutátory sú trošku náročnejšie na tú údržbu, ale urobia tú robotu jednoduchšie, sú ťažšie, čiže lepšie držia na trávniku a vo všeobecnosti ten výsledok môže byť lepší z dlhodobého hľadiska. Takisto sa odporúčajú aj pre neprofesionálnych používateľov ako pre profesionálnych používateľov s tým, že profesionálni používateľia by skôr chceli možno ísť do inej značky, povedzme Texas alebo Alco. Môžeme prejsť k Texasu. Texas využíva vlastne jedinečný systém kladívkových nožov. Majú síce nože,
na tejto verzii vertikulátora, ale tie nože sú kladivkové, čiže keď si to takto pekne zoberieme dohora. A toto má aj riadny záber. Má to riadny záber s tým, že nože sú kladivkové. Ako náhle do niečoho narazí, odrazí sa, nepoškodí sa nôž. Áno? Je to veľmi vynikajúca vec. Je to benzínový motor. A motory sú v dvoch verziách. Teda čo viem. Hej, toto je v podstate motor Loncín. A sú aj Brixové motory. A sú aj Brixové motory, ale keď si človek zoberie ten pomer toho, čo dostane, aký je to masívny stroj, veď tento má koľko? Kil? Vyše 60. Áno, 69,5 kg. 69 a 70 kg mašina. 4 kW motor, vynikajúca vec. Takisto je to robustné, to človek musí chytiť, vyskúšať a koleská už sú tiež gumené, hej, už sú nie klasické plastové, už sú gumené, lepšie sa spravia na tom trávniku aj pri tej záťaži. Lebo ozaj ako tá cena je úplne neuveriteľná. Je to veľmi atraktívna cena na to, čo tento stroj dokáže spraviť. A v neposlednom rade máme značku Alko. Alko tiež vyrába profesionálnejšie stroje. Máme napríklad vertikulátory od Alka dve verzie, to znamená máme akumulátor, respektíve elektrický a takisto benzínový vertikulátor. Čo sa týka tohoto, dá sa povedať o poloprofesionálnych strojoch s tým, že stále to nie je úplne ten high-end, ale keď sa pozrieme na benzínový motor, je tam motor Honda. Najlepšia vec, čo môžete dať na vertikulátor, na kosačku, na hoci čo máte doma. Áno, ten motor je strašný základ toho, aby ste mali doma kvalitný stroj. Ďalšia vec je to, že aj keď sa sem nedajú dať pružinové valce, tento stroj sa hlavne využíva na tú ťažšiu robotu, na to prerezávanie trávnikov, čo by iné stroje už zvládnuť nemuseli. Hej. Je tam, ako som spomínal, ten kvalitný motor a keď už nie, tak potom máme elektrickú verziu, ktorá je podstatne lacnejšia a dokáže robiť obdobnú prácu tiež. Na druhú stranu, niektorí ľudia môžu brať nevýhodu to, že nie je tam použitý pružinový valec a nedá sa dokúpiť, ale nevýhoda to je len v tom prípade, keby ste chceli na začiatku roka s týmto robiť, s týmto strojom a iba prečesávať trávnik. Ale keď už ste poloprofesionál alebo respektíve profesionál, môžete použiť tento stroj na prerezanie trávnikov úplne zodpovedne a nemusíte sa bať toho, že by vám niečo zachýbalo. Ale tak ako tá mačina sa aj s týmito bežnými vlastne nožmi odstráni, áno. Aj keď určite s tými pružinami sa vyčeše lepšie. Hej, pružiny sú také, že vyčesú lepšie a sú trošku šetrnejšie, ale nedokážu urobiť to, čo dokáže spraviť nôž. Hej, a tie pružiny je vhodné využiť aj počas sezóny, pokiaľ má človek automatickú kosačku, že nezbiera odpad, ale ju rozseká na drobné, tak je vhodné možno každé 2 mesiace prebehnúť, prečesať ten trávnik. Takže pri automatických kosačkách nie je na škodu mať určite tie pružiny. Vynikajúco. Bez zaváhania. Čo sa týka trávnikov, čo nám k tomu viete predať, aké hnojivá, postreky alebo niečo, čo by sme zrovna v tomto období nemali zanedbať? Na jar určite je vhodné začať štartovacím hnojivom, aby sa vlastne trávnik nejakým spôsobom zobudil. Máme toto v 10-kilovom balení, také rýchlo rozpustné, rýchlo pôsobiace, ale vo všeobecnosti je vhodnejšie hnojiť dlhodobými hnojivami, ktoré sú pomaly rozpustné. Nespôsobuje to tráve taký šok z toho, že nárazovo dostane veľmi veľa živín, ale živiny sa uvoľňujú postupne. A nestane sa, že sa spáli trávnik. Áno, presne tak. Tu vlastne, pokiaľ si zvolíte toto rýchlo rozpustné hnojivo, treba dať veľmi veľký pozor, presne tak ako hovoríte, aj na to, aby sa trávnik dobre zalial, pretože tým pádom sa granulky rozpustia a predchádza sa tým tomu spáleniu. Pri dlhodobých hnojivách sa takto bať nemusíme. Vlastne toto konkrétne máme v rôznych baleniach na rôzne metre štvorcové a pôsobí až 70 dní, je vhodné ho používať od jary až počas celej vlastne vegetačnej sezóny trávnika. Takže toto je veľmi dobré, veľmi obľúbené hnojivo. A pokiaľ by chcel niekto dosievať, prípadne vysievať, nám to ešte trošku skoro, ale vždy je dobré sa pripraviť, tak vlastne máme takto veľkú ponuku rôznych osív. Dôležité je správne si pripraviť terén a potom vybrať vhodné osivo. Či chcem niečo, čo bude menej udržiavať, či chcem niečo záťažovejšie, na slnko, do tieňa a podobne. Takže tu je vlastne
veľká ponuka. A prípadne, ak by človek robil vertikutáciu, čo na jar veľmi veľa ľudí robí, máme aj takýto vertikutačný mix. Je to veľmi obľúbené, pretože je to vlastne zmes trávy, hnojiva, aj také ako keby zeme a ešte takej podpornej látky. Vyslovene na to, pokiaľ si na jar trávnik prečešem, zostane taký smutný, taký vyplznutý, toto len rozhodíte, troška zahrabete, zalejete a máte vybavené vlastne rovno všetky tie úkony. Takže toto odporúčam. Alebo potom je tu turbodosev, čisto iba ako to osivo, tiež vhodné na renováciu po vertikutácii, vlastne veľmi rýchlo to osivo vyjde. Čo sa týka väčších balení, alebo... Nemôžem ukazovať 6 metrov prázdneho reky. Ale veď to sa doplní. Okay. Dobre, ale k dispozícii určite v ten správny čas, pretože máme teraz koniec februára, začiatok marca, tak je zbytočné vôbec riešiť vertikutácie. Ja nemám väčších nervov, keď vidím niekoho už teraz behať s vertikutátorom. Takže k dispozícii budú aj veľké balenia, takže aj pre realizátorov osiva, hnojiva, dlhodobé hnojiva, naozaj kvalitné, tak ako boli svojho času tu zrovna v tejto prevádzke k dispozícii. Dobre, a môžeme si prejsť teraz postreky, ktoré sú vhodné aplikovať na nejakú snežnú plieseň, na nejaké fungicídne prípravky na trávy, čo je veľmi dôležité, pravdepodobne aj po tejto zime bude výskyt takýchto hubových ochorení hojný, tak si môžeme niečo predstaviť. Do trávnika proti plesni snežnej určite Askon. Vlastne toto je asi najúčinnejší postrek, ktorý na to máme. Je v dvoch variantách, takže väčší, menší. Dá sa používať niekoľkokrát počas celého roka, vždy keď sa tento problém vlastne objaví. Čiže je aj proti červenej nitkovitosti, aj proti všetkým vlastne hubovým ochoreniam trávnika, áno? Áno. Čo by sme ešte vedeli dopriať? Trávniku, keď sa už teda ho zahnojíme, on sa rozbehne a začne teda rásť, tak určite sa objaví aj nejaká taká burina. Tak na to máme Bofix, Lonstar, Lontrel, rôzne alternatívy sú. Asi najpredávanejší a taký najúčinnejší je vlastne tento Bofix. Ten má najširšie spektrum vlastne tých burín, ktoré dokáže obslúžiť, zlikvidovať. Presne tak. A tiež je vlastne v rôznych baleniach na rôzne metre štvorcové. Takisto sa dá používať niekoľkonásobne za sezónu. Avšak je dôležité uvedomiť si, že pôsobí cez listovú plochu rastliny, takže pokiaľ teraz vidím, že mám v trávniku nejaké buriny, ten trávnik ešte nie je zobudený, nemá zmysel to teraz striekať. Áno. Počkajte si na peknejšie počasie, keď bude teplejšie a potom to teda treba riešiť. Takže sa bavíme v podstate niekedy o máji. No, závisí od počasia, ale... Ale skoro ako začiatkom apríla by som to určite neriešila. Jasne. Koniec apríla, tak. Dobre, aby sa vám všetky postreky a všetky hnojivá lepšie aplikovali, tak sa môžeme pozrieť na nejaké postrekovače, rosiče. Áno, máme dva typy postrekovačov klasických, akumulátorové, dajú sa nabíjať klasickým USBčkom ako tento najlacnejší, najmenší model, alebo potom môžeme nabíjať cez batériu. Hej, na batéria sa nabije, položí sa, vynikajúca vec, nemusíte tlakovať manuálne. Pri dlhšej práci, dlhšej činnosti so strojom nebudete vás boleť ruky, krásne sa s tým dokážete hýbať, nemusíte sa báť toho, že teraz bude mať bolesť lakty alebo niečom obdobnom. Áno, keď používate vlastne tieto postrekovače len málo alebo na nejaký kratší účel, samozrejme dá sa používať aj klasický manuálny postrekovač. V prípade, že by ste chceli riešiť rozmetanie aj nejako efektívnejšie než ručne, môžete kľudne využiť Solo 421, je to taký granulátor, ktorý vám rovnomerne rozháže všetko semeno alebo všetky vlastne hnojivá, ktoré potrebujete rozhádzať. Na druhú stranu alternatíva k Solu môže byť Hofgarten a jeho posypový vozíček. Čím menšie verzie alebo väčšie, obidva sú rovnako kvalitné, do tej väčšej verzie vôjde viacej granulátu a efektívnejšie sa dá využiť váš čas. Keby sme chceli riešiť ešte postrekovanie,
nejakých veľkých plôch, postrechovanie vyšších stromov a tak ďalej, môžeme použiť rosiče. Čo sa týka rosičov, môžeme použiť buď Solo alebo firmu Cifarelli, sú to veľmi kvalitné rosiče a sú dostupné u nás k nákupu. Máme tu napríklad motorový rosič Solo Master 460 Česku, alebo potom, ako som spomínal, motorový rosič Cifarelli. Je to samozrejme na preferencii zákazníka, čo si chce kúpiť. Obidve tieto značky sú veľmi kvalitné a veľmi vhodné na použitie, aj na domáce použitie. Ale sú aj štýlky, pokiaľ je niekto zaťažený na prémiové značky. Áno. Takže nie je problém ani s týmto. Presne tak. A ďalšia vec je to, že poskytujeme servis na všetky naše produkty a tým pádom aj na produkty Sola, štýlky a takisto aj na Cifarelli. Čo sa týka toho základného servisu, ktorý môže zákazník doma spraviť. Jaké premostenie. Aj. Čo sa týka toho základného servisu, ktorý dokáže zákazník doma spraviť, máme na to všetky veci, čo potrebujete. Máme oleje, máme sviečky, máme filtre. Keď náhodou je to nejaký motor, ktorý už je staršieho dáta, dokážeme zohnať filter v dohľadnej dobe. Alebo olejový, alebo vzduchový, alebo hociaký iný filtrík, hociakú skrutku, všetko, čo reálne zákazník potrebuje, vieme zohnať na tejto stroje, čo predávame. Alebo aj na stroje, ktoré sme možno ešte pred 20 rokmi nepredávali, ale má taký stroj a spolupracujeme s tou značkou. Hlavne sa rozprávame o štýlke, o Sole, o Alku, takisto o Capcadete, čo je MTD Concern. Vynikajúco, potrebujem karburátor na štýlku na plotostri. Áno, vieme zohrať bez problému. Ja som si tiež myslel, že to viem, ale neviem. Zoženieme. Doba dodania sa môže líšiť, samozrejme od toho, čo má štýlka na sklade, ale väčšinou vieme aj povedať, že zhruba kedy by sa to dalo objednať. Hej, od mája čakám. To, neviem, či si to riešili cez nás. Nie. No, tak tam bude ten problém. Aj. Dobre, tak poriešime niečo cez vás. Samozrejme. Takže máme za sebou také komerčné video, ale dúfam, že zaujímavé. Takže ak niečo zháňate, je najvyšší čas. Jar máme tu. A samozrejme, ak budete niečo nakupovať, tak kľudne so zľavovým kódom Monroe, či na stránke, alebo v kamenných predajniach, budete to mať o 5% lacnejšie. Takže a teraz všetko.